Proti sebe Sivoka. Vitekov center na Hološka. Gól! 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 Stanko Zašeši dobre zrobil. 1-0 Stano Šesták. 60. minúta, futbalová eufória Slovenska. Stano Šesták, naše kvalifikačné ESO. Jeho 5. gól v bojoch o Južnú Afriku 2010. Vitekov center cez Sivoka. Naskakoval tam Hološko, lopta prešla na Šestáka a jeho volej končí za Čechovým chrbtom. Gólový účet zápasu Slovensko-Česko otvára podobne ako 1. apríla na pražskej Letnej Stano Šesták. Odchovanec prešovského Tatrana, útočník VfL Bochum. Pohľad protiľahlej kamery. Stano Šesták a jeho ďalší fantasticky dôležitý gól na bratislavskom tehelnom poli. Veľmi dôležitý gól. A futbalisti bývajú poverčiví a je to tá šťastná brána, do ktorej góly dávame pravidelne. Ale dostávame sa do šance. Penálta, pokutový kop, áno! 73. minúta, pád Rada Zabavníka, ktorý sa dostal k odrazenej lopte a Slovensko má obrovskú šancu streliť druhý gól. Fauloval ho Plašila celkom zbytočne. Už sa dostával Zabavník z očí voči Kadlecovi. Faulujúci hráč Plašil, navyše so žltou kartou. Druhý potrestaný hráč z českého týmu v tomto zápase Marek Hamšík proti Petrovi Čechovi. Pokutový kop, držte palce. Gól! Marek Hamšík 2-1. Výborný Hamšík. Pre Zabavníka odmena za doterajší výkon v zadných radoch. Odmena prišla v súperovom pokutovom území. A z penalty dávame gól na 2-1. To, čo nedokázal Ďuso Šimon proti Petrovi Srničkovi na tomto štadióne pred 12 rokmi na opačnej strane. To teraz urobil Marek Hamšík proti Čechovi, ktorý síce smer strely uhádol. Ale Marek zaznamenáva svoj druhý kvalifikačný gól v bojoch o Južnú Afriku 2010. Podobne prekonal zvnútra 16-ky aj Taylora, brankára Severného Írska. Prepáčte, Karhanov faul. Pozrite sa na to. Walter Birsa 0-1. Novákovič je úplne nekrytý. 4 proti 1. Obrovská šanca Slovinska. Rado Zabavník to nestihol a Kirn dáva gól. Prepáčte, Pečnik. 0-2.
Je rozhodnuté. Získavame loptu. Hamšík môže odcentrovať. Hľadá Jendriška. Gól! Gól! Tretia minúta, vyhrávame 1-0. Slovensko vyhráva 1-0. Volanie Afriky je predsa len tu. Slovensko vyhráva v Choržove 1-0. Tréner Stefan Majecký šokovaný po vlastnom góle. Pozrieme sa na to, Marek Hamšík, náš kapitán, centroval pred Jiřího Dudeka a tým nešťastníkom je krajný obranca Severin Gancarčík z Lechu Poznaň. Gancarčík zasahoval pred Erikom Jendriškom a Vladovaj z Jasa. V 3. minúte dávame v snehovej metelici v Choržove prvý gól. Marek Hamšík sa k lopte nedostal, Pekarík, áno, blaho, vy čo veríte v náboženstvo zvané futbal, blahoslavení tí, ktorí v tejto chvíli veria, že je to pravda. Slovensko postúpilo na majstrovstvá sveta 2010. Vám kele, Ensanzi Afrika, Kenáka, nastal náš čas, Slovensko je tam, Slovensko postúpilo na záverečný turnaj 19. majstrovstiev sveta. Duše odsúdencov sa vzbúrili, tí, ktorým nikto neveril, to dosiahli. Na snehu vo Fujavici v poľskom Choržove, vďaka národný tím, vďaka Vladovajs. Naša futbalová revolúcia je dokonaná. Po sobotňajšom šoku proti Slovinsku to prišlo tu, na Slieskom štadióne v Choržove. Slovensko víťazí 1-0 a zažíva svoje najkrajšie futbalové chvíle v histórii samostatného Slovenska. Po 1. januári 1993 máme slzy šťastia a radosti. Ako to povedal Winston Churchill, fakty sú krajšie ako sny. Futbalový sen o Afrike sa naplnil, vážení športoví priatelia. Ďakujeme za podporu celému Slovensku, všetkým vám, ktorí ste verili, ktorí ste nezatratili po sobote, po nešťastnom 10. októbri slovenskú futbalovú reprezentáciu. Áno, je to tak, fakty sú krajšie ako sny. Slovensko postupuje na svetový šampionát po prvý raz v histórii. Pozrite sa na tieto obrázky, ktoré vchádzajú do histórie slovenského futbalu. Futbalový sen o Afrike sa naplnil. Pred októbrovým finišom sme si mysleli, že to už nebude strastiplné, ale bolo. A o to je to krajšie. Vladovajs to dokázal a spolu s ním a jeho ďalší futbaloví hrdinovia. Fantastické, nádherné slzy v očiach. Tréner, skúste to opísať. Ďakujem všetkým. Sme to dokázali, áno. To ťažký zápas a som šťastný. Do Choržova prišla Perimbaba, ale vy ste asi pri tých nevyužitých šanciach Poliakov videli zubatu. Tak mali sme aj trošku šťastia dneska, ale my sme boli v tej kvalifikácii dlho dobrí a dneska sme dali srdce a trošku šťastie prikotilo na našu stranu, ale bojovali sme a je to fantastické. O koľko rokov ste zostarli po takomto zápase? To sú neuveriteľné dojmy, proste pocity, všetko. Tak určite ťažký zápas so skvelým koncom pre slovenský futbal a tí ľudia si to zaslúžili a ja som rád, že sme urobili ľuďom na Slovensku radosť. Jano Mucha, to je neuveriteľné, čo dnes všetko vychytal. Áno, všetci hrali na doraz, to je proste radosť. Všetci dali ruku k dielu a boli skvelí, tí hráči, ja ich milujem a je to dobre. No. Vy ste boli na majstrovstvách sveta, ako hráč, teraz pôjdete ako tréner. No dúfam. Uvidíme, som rád, som šťastný, ďakujem všetkým. Ďakujem.